Takže, čaute. Meno je Fuivera a budem natáčať vlogy, skeče, tagy, challenge. Takže zmažte to. Na úvod som vám povedal, čo budem natáčať. By som vám chcel povedať, že ako vzniklo moje meno. Takže bol som na Facebooku, nejaký chalán mi dal priateľ, tak som to potvrdil. Chcel som vám pýtať, aké hry hrávam. Tak som povedal Minecraft, CS-ko, proste a tak ďalej. A pýtal som ma, že či hráme CS game, tak som povedal, že áno, ale že tak ti dám účet, že potrebujem sa ho zbaviť. Ja že no dobre, tak daj, že meno Fuivera. Heslo mi dal, to som zmenil potom. A potom som zabudol heslo, bol to veľmi veľký level, tak, a tak si komujem, tak som si ho dal aj na YouTube. Takže moje logo je takéto. Ako Fuivera. Potom ďalej by som chcel povedať, natáčam aj s Metriximom, kanál s Metrixom bude v popisku videa. Takže Metriximov logo prebehne teraz. Dobre, takže toto je jeho logo. A ďalej by som chcel ukázať moje najobľúbenejšie číslo. To by ste mali prehľad. Takže toto je úvodné video číslo 1, ktoré sa chvíľku bude končiť. Čiže ak sa vám video páčilo, dajte like, ak nie dislike. Po prípade dajte odber. Takže čaute.